ale proste som si uvedomil, že nikoho to nezaujíma, čo tam robíš. Toto bol najšitnejší muscle up v mojom živote. Ránečko prajem, útorok deň 2 vlogovania a dneska vôbec neviem, čo budem robiť. Mám prvý rest day, čo idem akože vlogovať. Ale tak nejak niečo vymyslím, budem tak žiť. A už hneď prvá vec mi pred 10 minútami pípla do správy Alza Box. Prišla mi objednávka a poďme to vyzdvihnúť. Idem pre zasielku. Toto je dnešný fit. Takže už to tu mám. Ty kekes. Tripod. Takže toto je ten produkt. Idem si ho v takomto akčnom uhle rozbaliť. Oh shit. Papiere nepotrebujeme, čo som amatér. Ale toto už vyzerá, že bude hlavná vec. Tu mám, toto som si na stavce na mobil. Poďme. Big reveal. Jasné, ešte to do plastu museli dať. Professional. Ty kokso. Wow. Aha. Všetko je v tom nastaviteľné, tak poviem. Týchto malých plastových sáčkoch. Toto vyzerá byť jak na GoPro. Takže to nebudem potrebovať. What the fuck? Oh môj bože, toto vám musím ukázať. Počkajte. Normálne vodná váha, aby si vedel, že kedy si rovno naštelovaný. To je úplne super. Wow. Tak to je bomba špic. To som fakt nečakal. Takže môžem aj na výšku, aj na šírku nahrávať. Toto jak zmením, aby sa to nehýbalo? No nič. Toto tyče v pohode. Dobre, nebude sa to hýbať. Zas a znova som vonku. Tento chalan len chodí von furt a kráča. Ale to je v pohode. Pretože pekne, síce trochu fúka, ale som vybavený. Takže všetko bude v pohode. Asi urobím nejaký japseš. Ty pič. Čo som to práve našiel. Idem vyskúšať, či zvládnem muscle up. Toto je najviac random find na zemi. Ale že či spravím muscle up. Toto bol najšitnejší muscle up v mojom živote. A dal som to. Všelijaké veci sa mi dejú. Teraz, jak som bol proste s Karolom a vlog, čo mal byť v piatok, bol s Trcom, tak som si uvedomil, že sú o mnoho väčšie ako ja. A akože áno, možno nejsú, že úplne až tak vysekaní, jak ja, taký lean, ale tak aj tak vyzerajú lepšie obaja. A tak som rozmýšľal, musím prejsť cez cestu, tak som rozmýšľal, že či nezačnem akože trošku nabrať, hej. A potom som si povedal, že bože, je máj, teraz akorát začína leto, to si nemôžeš dovoliť. Ale vymyslel som taký kompromis, že teraz do konca júna, či do konca mája, to sú 2 týždne, budem proste jesť, no doteraz som bol v kate, teraz poviem akože na maintenance, ale tak budem reálne v surpluse viac než normálne jedávať.
A nebudem si trackovať, hej. To bude najväčšia zmena. Nebudem si trackovať kalórie, čo som posledných x rokov robil. No ne rokov, ale posledných x mesiacov som robil. Takže to bude divné prvýkrát takto zažiť. Ale budem sa snažiť akože jesť normálne. Včera ma to Karol naučil, jesť kým som 80% plný, mi povedal. A to znie celkom v pohode. Neráž dúfam, že toto audio bude v pohode, aj keď tak fúka. Takže to je moja bulk cut situácia. Potom jak dobulkujem, tak asi znova do júla cut, nech to vysekám znova. Bude to čilec. Ďalej som rozmýšľal, kam začnem chodiť do posilky, keďže teraz Martime som skončil. A také najviac zmysluplné mi príde niečo, čo mám veľmi blízko školy. To sú dve fitka Fit In a Fit Up. Do Fit Upu chodia asi všetci, koho poznám. Všetci z mojej školy sa tam normálne stretávajú skupinovo, ale ne. Tak to je jedna alternatíva, Fit In je druhá alternatíva. Ale tuším, Fit Up je na rok lacnejší, je to len 31 € mesačne. Ale tak to musí byť tá ročná zmluva. Rovno by som komitoval tam, keďže jak som teraz bol s Karolom, tak vyzerá, že strojov majú dosť. To bol môj najväčší problém, mali dosť strojov tam, kde som ja chodil. To je tá hlavná vec, čo chcem. To je zatiaľ môj up. Ešte asi budem ďalej hovoriť neskôr. Som offroad, opakujem. Devánko je offroad. Som tu v prírode. Všetko by malo byť v poriadku, pokiaľ mi nejaká stonožka nevyleze do ryti. Neviem, kam idem, ale to nezáleží. Je to o ceste, nie o destinácii. A to ma prináša k môjmu ďalšiemu bodu, ktorý som chcel v Japi povedať, že chcel som skúsiť niečo také, že 3 veci, ktoré som ako začiatočník v posilke potreboval, ale nikto mi ich nepovedal. Prvá vec je, že ja som chodil do tej posilky a furt som si myslel, že niekto po mne kúka, že proste hovoria, rozprávajú sa medzi sebou o tom, ako mám hroznú formu, aký som slabý, ale proste som si uvedomil, že nikoho to nezaujíma, čo tam robíš. Hej, každý tam došiel zlepšovať seba a nie sa starať o náhodného človeka, koho tam uvidí. A aj keby sa zaujímali o náhodných ľudí, nestihli by sami cvičiť, keby sa pozerali na každého náhodného človeka. Hej, že proste oni naozaj sa nikoho to nezaujíma. Číslo 2 je, že daj si nejaký cieľ. Nie, že chcem mať svaly, to je príliš akože obšírne a nemáš nejaké empirické hodnoty alebo niečo, čo môžeš sledovať a dopracovať sa k tomu. Ja som jedol to isté, čo predtým, jak som začal chodiť do posilky, keď som prvýkrát v 15 cvičil, hej. Boli to, že 3 mesiace, robil som bro split, 4x 8 až 12 a asi najmenší progres môjho života to bol, aj keď akože newbie gains to boli, hej. No, ale keby som si dal cieľ, že chcem zdvíhať takúto váhu, alebo mať takúto váhu, alebo toľkoto svalstva, alebo toto viditeľné, tak určite ľahšie by sa mi všetko meralo a ten progres by ma motivoval. Lebo to byť svalnatý bolo skôr, že zobudím sa jeden deň a všimnem si, že aha, už mám svaly konečne. A tretia vec, ktorú by som si sám poradil ako nováčikovi pred tými 2 rokmi, je buď konzistentný. Nezáleží, či urobíš jednu malú chybu alebo jeden zlý deň. Jeden zlý deň je 1000-krát lepší, ako keby v ten jeden zlý deň si povieš, OK, serem na to a pokazil by si rovno týždeň ďalší tým, že by si sa na to vysral, napríklad na jedenie správne.
Takže jeden zlý deň je o mnoho lepší ako jeden zlý týždeň, alebo jeden zlý mesiac, alebo jeden zlý rok. Hej? Že nevykašli sa na to. Buď konzistentný, pracuj ďalej. Ten brosplit som potom prestal po 3 mesiacoch asi, lebo fakt nemal som nič naštudované, robil som tipy z internetu a to sú zastarané metódy, víš jak. Potom, asi pred rokom, som začal znova cvičiť. Áno, začal som aj naberať, potom som sekal. To bol môj problém, ja som nemal vôbec až tak veľa sekať. Pretože som potom stratil všetko svoje svalstvo, preto teraz, keď som sekal, tak som strašne dbal na svoj proteín. Nech ho hitujem a cvičím furt, lebo ja som proste jednu dobu prestal cvičiť a začal iba behať. A to som fakt, že všetko stratil hneď a potom som si to celý bulk získal späť. Preto teraz zase idem do bulku, aby som zase nestratil všetok sval a nabudoval niečo späť. Jeda, som asi zle. Akože neviem kam idem, ale otočil som sa cca smerom späť, čo je zle. Čiže kde to bolo? Som trochu stratený, Hank, to není dobré. Aha, toto už vyzerá lepšie. Joj. Aha, už aj normálna cesta. Je toto anabolické alebo katabolické prechádzky pri Liščaku? Joj. Ty pičo. To je ale sklon. A už sem dole. A už to je pohodička. Ty kokso. Toto je ale anabolické. V jogurtovej omáčke urobené nuggetky. Ňam. Bomba špic. Water drop comeback, idem si popnúť jednu kolu. Teraz keď mám pitičko, idem zeditovať toto video. Takže toto bude asi koniec tohto vlogu. Vidíme sa na budúce. Ak sa vám video páčilo, dajte like a subscribe, nech viem, že aj takýto content vás baví.